Vitajte v relácii s vami a pre vás. Koniec týždňa priniesol nám 11. regionálny veľtrh hospodárstva, na ktorom účinkovalo vyše 150 vystavovateľov zo Srbska a zo zahraničia z niekoľko tisíc výrobkov. Otvárajúc veľtrh, minister práce, zamestnávania, bojovníckych a sociálnych otázok Zoran Ďorčevič vyzdvihol, že sú takéto veľtrhy dôležité z aspektu, aby sa každý región a celé Srbsko stali viditeľnými na svetovej mape. Vďaka regionálnemu veľtrhu prichádzajú noví investori a obec Stará Pazova sa môže pochváliť, že sa počet zamestnaných, ktorý v roku 2012 vynášal 9400, dnes zvýšil na 19 000, vyzdvihol predseda obce George Radinovič. Aj v tomto roku si mnohí našli zamestnanie práve na veľtrhu zamestnávania a mnohí sa boli iba pozrieť, čo veľtrh ponúka. Aj malé rodinné domácnosti vystavili svoje výrobky práve tak, ako aj na gastrosrieme, ktorý sa uskutočnil minulý víkend a o čom budeme hovoriť v dnešnom vysielaní. Pozriete si aj, ako ubehol detský týždeň, ako je v Erdevíckej škole, ako oslávili polstoročie reformácie v Boľovciach. Prajeme vám príjemné chvíle s nami. Rok 2017 je vyhlásený za rok medzigeneračnej solidarity. Tak v rámci detského týždňa boli aktivity späté aj s kamarátením maličkých so staršími osobami. Deti z predškolskej ustanovizne Poletárac navštívili vo štvrtok klub pre denný pobyt v Starej Pazove, kde sa kamarátili s penzistami a v ten istý deň maličkým do škôlky prišli ich detkovia. Starí rodičia hrajú dôležitú úlohu vo výchove detí. Spravidla majú viac času od rodičov a vnučky a vnukovia sú ich najväčším bohatstvom. V predškolskej ustanovizni Poletárac v Starej Pazove už niekoľko rokov organizujú stretnutie maličkých so starými mamami a v rámci detského týždňa v tomto roku poprvýkrát sa do škôlky prišli hrať aj starí otcovia. Super sa, deti. Hráme sa. Bože. Čo ste vy to robili teraz? Vystrihávali sme naše ruky. Teda tvoja? Toto moja ruka, toto dedová ruka. Koľko sa detkovia hrávajú doma s vnúčatmi? Ja veľa. Ja som veľa, ja som Jumerkov od malička. Ja som aj narobil hajšovku. My sme robili hajšovku, čo sme robili ešte? Všeličo. Každý deň sme boli spolu, hrali loptu. Tak, no. Máte iba túto jednu vnúčku, či možno ešte? Máme ešte jednu na Slovenskej, máme od staršieho syna Miška. Ale my sa s ním nevydáme tak často, iba raz ročne. A to je to. To sú naše vnúčky, vnúkovia. Máme ich rada, s nimi sa hráme tak. Koľko sa naozaj detkovia hrávajú s vnúčatmi? Pa veľa, aj merkujeme, aj tak. Do školy dovádzame, tak. Pekný detko veľa sa hrávajú. Ty sa voláš ako? Loviana. Ako sa vy doma hrávate? Čo robíte, keď je detko doma aj ty? Pajíme sa s loptou. Kreslíme. Aj kreslíme. Povedz mi, či máš rada svojho detka? Super. Povedz mi, ako sa ty voláš? Andrej Smelíkov. Čo sa tu robí u vás dnes v škôlke? A s kým? Co? S kým robíte toto? Dedikom. Čo detko hovorí? Ako je vám v škôlke dnes? Výborne je. My sme to nemali, ani sme neprežívali tú radosť, čo oni mali. Hra s vnukmi vracia starých rodičov do ich detstva, na ktoré si vždy radi zaspomínajú. Boli sme s tým zadovoľní, alebo rád, keď sme našli starú škatuľu, alebo voľa, čo ťahali za sebou, bolo to v Prachovie ulice. Behali sme a bicykličke tedy, malie bicykle vôbec nepostali. Ja som vo mojich rodkách, to má jednom alebo dvaja v Pazove, tak sme boli radosne, žiadosti vidieť. A potom sme mysleli dávať voľa, čo sme dostali na sladolet, tomu, ktorý mal tú bicykli, aby nám dal aspoň hodinu, aby sme sa s ňou naučili. A na veľkej bicykli sme sa učili poháňať ju. Veľa raz padli, ľahšie ogúľanie, nohe, kolena. Aj my dnes, keď deťom to rozprávame, oni, ako to mohlo byť. Tak nemajú záujem za hračky, ani sa nevedia hrať oproti nám, ktorý sme boli, ktorý to nemali.
Jasné je, že jedna generácia nemôže bez druhej. Je to prírodný cyklus v našich životoch. Vzájomne sa treba uctievať a rozumieť si. A detkovia si s vnukmi veľmi dobre rozumejú. Povedz mi, či ty máš rád svojho detka a čo s ním robíš? Či sa hrávaš alebo čo robíte? S mojim detkom opravame všetko možné, čo je pokazené. Sa možno aj hrávate? No, iba dneska v noci sme sa hrali. A čo to pokazené opravate napríklad? Napríklad bicykle, auta. Máš rád svojho detka? Áno. A povedz mi, ako sa ty voláš? Vilko. A detko? Apko. Miro. Teda tak ho voláš, Apko voláš detka, tak? Tak vás volá Apko? To je u nás v rodine tradícia dlho rokov. Viacej generáciu nazad. Vždy starý dedo bol menovaný Apkom. Takže to zostalo aj dnes. Potom sa to chce, vlastne prichyčili to aj vnúkom? Prichyčili, áno, prichyčili. A povedzte mi, váš vnúk hovorí, že oprávate bicykle a tomu podobné. Koľko je on aktívny s vami, koľko chce možno niečo majstrovať? Veľmi je aktívny, aj má rada vymyslieť niečo, čo je nové, čo sa tomu dá dodať, alebo zobrať čo toho nie len štandardno, aby sa to opravilo, ale aby sa niečo aj vymenilo. Takže má už v týchto rokoch má tak ideje za bojačo vymeniť na, aby bolo iné. A čo vy hovoríte o tomto dni a stretnutí v škôlke? Toto je pre mňa prvýkrát aj radosť, aj pre nás ako starých rodičov a tiež aj pre nich. Spoločná hra, učenie od starých, plných života skúseností, deťom sa páči. Objatie je však niečo najvzácnejšie, čo jedni druhým darujú, ale na potešenie starých otcov maličky im ukázali aj, čo sa v škôlke so svojou pani vychovávateľkou naučili. Začal sa teda október, počas ktorého sa už tradične venuje väčšia pozornosť starším. Už prvý deň tohto mesiaca je Medzinárodným dňom seniorov, ktorý si pripomíname už od roku 1991. OSN ho vyhlásila v roku 90. Starých ľudí často označujeme ako neproduktívnych, ekonomicky náročných, nežiaducú konkurenciu mladých, nerentabilných. Aj starší ľudia chcú byť potrební, užitoční, chcú spoločensky žiť. A že je to možné, svedčí o tom nasledovný príspevok. Starší ľudia sa často cítia osamotení. Väčšinou sa nemajú s kým porozprávať alebo stratili chuť do života. No roky nemusia byť žiadnou prekážkou. Staropazovčanka Mária Chlebianová má 72 rokov a stále je neúnavná. Obyčajne to sú ľudia osamelí, ktorí sú izolovaní zo spoločnosti, asociálni alebo odsudzení od spoločnosti. Ja sa snažím, aby som to nebola, preto sa zapájam a nechcem mať slobodný čas, ale sa stále angažujem niekde, buď to, že by som voľakomu pomohla, alebo že by som tu na ako volontér robila v klube za denný pobyt. Buď to so ženami, robíme rôzne ručné práce, aby sme robili také sáčky, ktoré dávame do daru, keď nám prídu hostia. Takže ja som stále angažovaná.
Mnohé ženy nemôžu za to, že majú vnúkov alebo žiakov dočkať a vyprevadiť do školy, nemôžu sem chodiť, ak chceli by. Ale poniaľ, ja to nemám, ja som si našla druhý záujem, aj chcem pomôcť a tešiť sa z iných detí, aj tu, ktoré sa skládzajú, hoci sa tu deti, ktoré sú inakšie ako ostatné, majú problémy so zdravím, ale ja som sa s nimi naučila a teším sa, aj oni sa tešia, keď ja i pristúpim, aj ja sa teším, keď oni prídu sem, aby som im robila spoločnosť alebo pomohla na nejaký spôsob. Zaoberáte sa aj humanitnou prácou? No, koľko môžem. Lebo viac by som chcela pomôcť aj finančne, keby som mohla, keď by nám penzia nebola taká nízka. Ale bez ohľadu, že som robila skoro 38 rokov, ja nemám ani 30 000 penziu. To je veľmi málo za vek, ktorý som previedla, nielen ako pracovník v knižnici, ale aj ako účastník všetkých dianí, buď to kultúrnych alebo politických, lebo som bola zapojená aj vtedy na mnohých miestach a bola som aktívna. Takže toto je, tak nepoviem, smutne, že máme také malé penzie. Mohli by sme povedať, že divadlo je váš druhý domov? No, v divadle som rokami robila a myslím, že som jediná žena, ktorá má najviac rol, najviac stvarnených rol, ale najviac ženská postava, ktorá vôbec účinkovala od začiatku do teraz. Ja myslím, že mám jediná zo Staropazovčaniek najviac tých predstavení. Momentálne nehráte v divadle? Je niečo v pláne? U mňa nie. My herci vždy musíme čakať na režisérov, či nás vyberú, alebo nie, či sme im potrební v tom postavení, čo postavujú na vlastne projekte, čo postavujú na scénu, alebo sme nepotrební. Taká rola, ako som ja mala napríklad omaľované inovačo, alebo krčme na hlavnej Hradskej, alebo čo sme ešte robili, Milenu Einsteinovú. To sú roly, ktoré mne ako osobe veľmi ľahli, aj som ich dobre zdolala. A keď bude taká rola, istotne ma zaujímajú. Ak ešte budem schopná. A vaša odpoveď bude kladná? No pravda, že? Ak ma bude tento rozum slúžiť a toto zdravie, tak istotne. Majú mladší ten rešpekt voči starším, ako čo ste ho vy napríklad mali, keď ste boli mladá, tedy k starším? My sme mali voči starším, ale ja nemôžem tvrdiť za ostatných. Ale ja som sa veľmi zhodovala s mladšou generáciou, keď sme robili divadlo. Tu na tiež. Ja nemám žiadne problémy. Ja sa veľmi teším, keď prejdem ulicou a keď sa mi aj mladší, aj starší pozdravujú. Ja som, keď som robila v knižnici, som myslela, že tam ma vydajú, tak za to ma pozdravujú. Medzi tým teraz už rokami nerobím. A pozdravujú ma aj ľudia takí 45-50 roční, čo ich ani nepozná, lebo im nariasla brada, majú okuliare, niektorí ošediveli a vôbec ich nemôžem prepoznať, kto sú. Potom deti isto. Ja nemám s tým problém. Naše máme tu dve budovy, kde ja bývam. Veľmi sa dobre zhodujem s deťmi, aj majú úctu ko mne. Čak aj chlapci, čo je zriedka. Dievčatá ešte vždy mali voľaký rešpekt k starším osobám, ale chlapci menej. Oni, Bože môj, viem. Ale moji susedia naozaj majú rešpekt. Býva sama. Na štvrtom poschodí v budove bez výťahu a aj niekoľkokrát denne vyjde hore schodami. Nikdy sa nesťažuje. Ja sa snažím, aby moja starosť, aj starenie vôbec, bolo pekné. Aby som sa nesťažovala
na chorobu, aby som sa nesťažovala na ťažkosti finančné, aby som sa nesťažovala každému, s kým zastanem, mňa bolí toto, alebo ma bolí toto. Ja keď aj sa stane, že ma zabolí, ja vravím, nemôžem zo schodov, bolí ma koleno. A vravím, čo budeš robiť? No nepôjdem kvôli kolenu teraz lekárovi. Maltretíra ono mňa, maltretíra mi aj neho. A tak sa dohodneme, kto vydrží za dlhšie. Teda, kým zdravie slúži, človek je vlastne schopný všetkého bez ohľadu na roky, mohli by sme povedať. Mojich 72 roky, ktoré mám na chrbte, myslím, že dôstojne nosím. A kým ma bude rozum tento slúžiť, myslím, že tak zostane aj naďalej. O pomoc nežiada, to ona všetkým pomáha. To nemôže sa sebe urobiť. A ja nemôžem za seba voľačo urobiť, lebo mne v týchto rokoch nič netreba. Potom sa ja snažím urobiť niečo, čo, povedzme si, mladším, zamestnaným ženám, ktoré sú mi v rodine a ktoré mne osobne veľa pomohli, aby som ja im teraz pomohla. Preto im urobím rezančeky za polievku súpu našu pazovskú, alebo koláče, alebo robím to, čo im príde v tom momente, keď oni prídu taký unavení z poľa, aby mohli sadnúť si a zajesť si, alebo čo ja viem, alebo ako dezert, alebo čo ja viem, to robím. Aby som im radosť urobila z toho, čo im pripravím, ja to s radosťou na veky aj robím. Ja to chcem, darí sa mi, aj to robím. Alebo keď je toto druženie, ja som včera z dvoch merov urobila naše pasovské kýfle. Takže vravím to, to mi robí radosť, aby som druhým urobila radosť. Ale sebe osobne neviem, čo by som si kúpila alebo urobila, že by som osobne ja mala z toho radosť. Ale keď za voľa koho druhého robím, to je pravá radosť. Masový odchod mladých, najmä z tých odľahlejších prostredí, má priamy vplyv na ekonomickú štruktúru, spoločenskú aktivitu či počet žiakov v školách. Konštantné ubúdanie predovšetkým najmladších žiačikov je príznačné aj pre Erdevickú základnú školu, do ktorej participujú aj kolektívy v Ľube a Binguli. Ani nie tak dávno v starej Erdevickej škole sa hýrilo žiakmi. Nová, väčšia a modernejšia budova teraz zýva prázdnotou. Navštevuje ju iba 197 žiakov, vrátane tých z dvoch detašovaných škôl. Zamestnanci Erdevickej školy pripravení uvítali aktuálny školský rok, poverili učiteľom úlohy, roztriedili žiakov do tried a začali s vyučovacím procesom. Imamo 2 5. razreda. Máme 2 triedy 5. ročníkov a v nich dosť žiakov, tých, ktorí sa školia podľa zmiešaného alebo prispôsobeného programu. V prvom ročníku máme zapísané deti v jednej srbskej triede, kým slovenskú nemáme. V detašovaných školách je po jedna kombinovaná trieda. Vyučovací proces prebieha na teraz nehatene, dokonca sú spokojní aj s kádrovou zastúpenosťou. Chýbajú im iba 2 profesori matematiky. Ono, čo nás patí i čo nás múči, jeste broj dece. To, čo nás trápi, je počet detí, ktorý konstantne klesá. Z roka na rok máme menej žiakov. Tohto roku v Erdevíku, Ľube a Binguli máme 197 žiakov. To je malý počet, ak máme na zreteli kapacitu školy. Táto škola môže prijať 1000 až 1100 žiakov. Keďže už mali skúsenosti s výukou migrantov, ponúkli patričným orgánom aj tieto formy vzdelávania. Pre vzdialenosť migrantského kempu, ktorý je v Šíde, tieto služby boli zamietnuté. Stále bojujeme o každého žiaka, nevzdávame sa.
Na vyšších ročníkoch zasa, no, pracujem teraz ako učiteľka slovenčiny od 5. po 8. ročník. Tu mám len jednu piatáčku, ktorá sa učí slovenčinu ako materinský jazyk. Ale od tohto školského roku máme takú novinku, že sme si zvolili ako voliteľný predmet slovenský jazyk s prvkami národnej kultúry. Tak tu mi pribudla taká pekná skupinka, 12 žiaci, ktorí sú vlastne žiaci zo zmiešaných manželstiev, aj takí, ktorí po slovensky vôbec nevedia. Tak od 5. ročníka, znamená teraz v septembri, sa začali učiť len slovenčinu. Ja som Tiana Mocková, som piatáčka, som sama na hodine slovenčine. V tohto roku som bola na tábore na Slovensku, na Orave. Boli tam deti z iných krajín. Boli sme v Janoštíckych dierach, boli sme v akvaparku. Sa nám tam páčilo. Volám sa Luka, piaták som. Učím slovenský. Teraz som tak začal od septembra. Aj. Čo ste sa učili na hodinách slovenčiny doteraz? Doteraz sme učili dve piesmy. Učili sme hymnu a jednu piesničku. Ponad beží koník, beží koník bráni. Skáziam, že si šúhají přemaľovaní. Keď je učiteľ snaživý, chtivý, že hádam aj rodičia to vidia a že potom sa ľahšie rozhodnú zapísať sa aspoň na tie hodiny slovenčiny ako voliteľného predmetu, ak nie takto ako materinského. Pekné úspechy dosahujú moji žiaci. Mali sme prvé miesto na republikovej súťaži zo slovenčiny, bolo tam aj jedno tretie raz. Máme pekné úspechy na rozhlasovej súťaži pre recitátorov. Každoročne sa tam zúčastňujeme. Folklórna odbočka mala výborné výsledky. Boli sme aj na republikovom závodení v Ratine, v Kráľeve, vo Vrbasi, na Zlatej bráne každoročne. Na všetky možné súbehy sa prihlásime. Prečo mám rád slovenčinu? V tomto vlastne minulom školskom roku jedna žiačka dostala odmenu, tak sme šli na Slovensko bezplatne. Čo dokáže pekné slovo, aj tam máme jednu odmenu prvú. Masový odchod mladých z odadlejších prostredí priamo vplýva na počet a štruktúru tried v takýchto školách. Spolupráca s lokálnym vedením a národnostnými inštitúciami je preto nevyhnutná. Právo na školenie v materinskej reči nám je zákonom zaručené. Do akej miery ho budeme využívať? Závisí nielen od vynaliezavosti a nástojčivosti učiteľov, ale najmä od stupňa národnostnej uvedomelosti nás dospelých. Gastro-sriem, gastronomicko-turistické podujatie v Starej Pazove zoskupilo v piatok a v sobotu viac ako 60 vystavovateľov, ktorí sa predstavili s tradičnými jedlami, ručnými prácami, umeleckými dielami. Najväčší záujem vyvolal koncert skupiny Lexington Band v sobotu večer. Námestie v Starej Pazove v piatok a v sobotu predstavovalo sriem v malom. Patrónmi podujatia boli obec Stará Pazová, pokrajinský sekretariát pre poľnohospodárstvo, vodohospodárstvo a lesníctvo. Organizátor obec Stará Pazová, spoluorganizátor turistická organizácia a spolok pre kultúru Stará Pazová. Na druhom v poradí podujatí gastro sriem návštevníci si mohli pozrieť gastronómiu, kultúru a turistiku sriemu. Na vyše 60 stánkoch vystavené boli tradičné jedlá, od slaninky cez makové nadlacky po víno. Veľa ja to miesím už, tak to je mne tak. Máte nejakú mieru, alebo ako to hovoríme, a koľko poberie? Pa mám jednu mieru od príliky, ja to všetko už robím, nie je to voľaká mera. Jednu litru vode mlákej, 2 deci mlieko, 2 kvásce, do pol lyžice veľkej soľ, za 2 lyžice cukor, aj bez vajca, bez druhého, len múku, aj dobre vymiesiť. Koľko času nám treba, aby sme to zakončili, aby sme mohli ochutnávať?
Keď je mláka voda, oni zajedno 20 minút skysnú, aj potom ich robím. Nahám troška, len odýchnu si, aj sa varia. Omastí sa šerpenia, alebo už máme pekáč teraz tu. Omastíme, naskladáme na dlacky, zalejeme z 2 deci vode mlákej, pochlopia sa, aj sa nesmú odchlápať, kým sa neuvaria. V Azove je toto príliš veľký projekt a je veľa jestostánkov, veľa členov, ktorí tu majú svoje výrobky, jesto všeličoho, sladké, slané, ručné práce, takže je toto naozaj dobré podujatie. My sme sa, ako sme už povedali, s nadlackami zúčastnili, s tým, že máme aj narobenie koláče, ktoré sme same robili, pripravili, ručné práce, dekupáž, znamená všetkým s tým, s čím sa zaoberáme spolku. Vlastne každá členka má záujem o niečo viac, niekto spieva, niekto má ručné práce, buď to koláče, alebo už čomu viac leží, čo by povedali. A čo hovoríte, čo takéto podujatie znamená vôbec pre Starú Pazovu? Ako som tu včera aj dneska, počujem aj od návštevníkov. No toto je naozaj krásne, škoda, že toho nie je to viac. Že, tak by povedala Pazova, že nemá takto niečo väčšieho charakteru. A práve to, že chodím so Združením žien do druhých miest, oni majú svoje podujatia, menej viac aj iné spolky a Pazové je to tak asi že ninto, také väčšie podujatie a zdá sa aj nám, aj návštevníkom, ako sme počuli, že by ráda boli, aby boli takéto manifestácie takéhoto razu. Za najoriginálnejší vyhlásený je stánok miestneho spoločenstva Stará Pazova, na ktorom spoločne vystavovali a spolunažívanie predstavili spolky Janka Šmelíka a Bránka Radičeviča. V sobotu bolo aj rad prednášok, ktoré pripravili nutricionisti a someliéri a najmladší mali radosť zo zdobovania medovníčkov. Pretože je to deťom veľmi zaujímavé, učíme sa kresliť po medovníkach, nejaké ľahké techniky a potom oni, ak chcú doma, už môžu aj voľačo komplikovanejšie urobiť. Ako padlo rozhodnutie pre takúto dielňu? Zaujímavé veľké, deťom sa to páči, tak prečo nie ukázať im, ako sa to môže urobiť? Čo potrebujeme, aby sme robili takéto medovníčky? Medovníčky a farbíme ich s bielkom, ktoré sa umúť s cukrom, aj máme tieto farby pre jedlo. Aj to je to celá múdrosť. Kde ste sa vyučili? Sama som sa naučila, lebo mi syn povedal pre 1-2 roky, či by sme za... teraz nemôžem sa spamätať, či to bolo za nový rok, alebo neviem. Či by som ja jemu mohla urobiť medovník. Ajde, probujeme. A jemu sa to strašne zapáčilo a potom aj jeho priateľom a potom aj tento, a chcem, a ja chcem, a joj, tak som sa začala zaujímať viacej za tie medovníky. Zdá sa, že takéto sú stretnutia dobré aj na kamarátenie, na zoznámenie. Ako sa pozeráte na toto podujatie v Pazove na Gastrostriem? Fantastické. Ja pozdravujem takéto akcie a bolo by dobre, keby ich bolo aj viacej. Je to mnoho kreatívnych ľudí, ani nevieme, že nám je možno sused super voľakej práci. Raritou na Gastrostrieme bol koník Srečko, najmenší kôň v Srbsku a v Európe, vysoký iba 45 cm. Gastrostriem mal aj humanitný ráz. Kúpov obrazov členov Združenia výtvarných umelcov návštevníci prispeli k liečbe Stefana Subotiča z Belegišu. Podujačiu sa zúčastnili aj spisovatelia zo Sriemu a v bohatom kultúrno-umeleckom programe účinkovali ochrancovia ľudovej tradície zo Staropazovskej obce a zo Sriemu. V sobotu najväčší záujem vyvolal koncert skupiny Lexington Band. Thank you.
Thank you.
roku, keď si pripomíname 500. výročie reformácie, v relácii Hrad prepevný venujeme sa teda tejto tematike a pozrieme si aj, ako reformáciu oslávili v Boľovciach. Osada Boľovce sa nachádza neďaleko hlavného mesta Srbska, vznikla na ľavom brehu Sávy. Podľa údajov o počte Slovákov z roku 2012, a ktoré poskytol Štatistický ústav Republiky Srbsko, v Boľovciach žije okolo 4000 obyvateľov, z čoho je 1001 Slovákov. Hneď po príchode Slovákov do Boľoviec sa duchovne zorganizovali v cirkvi, ktorú spravovali učitelia a farár zo Starej Pazovy Mikuláš Abafy. Za jeho uradovania sa roku 1899 začala stavať modlitebnica. Vtedy v Boľovciach bolo 729 Slovákov a ten počet sa neustále zvyšoval. Zbor dnes počíta asi 1000 členov, kým služby Božie navštevuje o mnoho menej veriacich. Boľovčania prišli sem 1847 zo Starej Pazovy, cirka 40 rodín, a oni sa vtedy aj vodili hneď ako filiálny cirkevný zbor staropazovský, a takto zostali až do 1891, keď sa pripojili k Surčínu, a potom onedlho vlastne aj vyhlásili samostatnosť a zvolili si aj prvého farára roku 1910. V roku 1900 vystavali chrám Boží, ktorý roku 2002 pre veľkú vlahu celkom zbúrali a v tom istom roku vybudovali nový. Máme pekný cirkevný zbor ešte vždy aj napriek ťažkostiam iste, ale máme teraz už aj majetok, ktorý nám je vrátený reštitúciou, takže pevne veríme, že aj on dopomôže tomu, aby cirkevný zbor tu jestvoval aj ďalej v budúcnosti. Služby Božie sa navštevujú tak, no klesá nám počet návštevníkov veľmi. Poslednú dobu aj 20 a možno aj 30%. Máme zvýšený počet na napríklad štiedrovečerných slávnostiach alebo takých príležitostných službách Božích. Vtedy máme plný kostol, aj tak, ako to nikdy nebolo, ale potom zase už ako obyčajné bohoslužby sú slabo navštevované. V zbore nezabúdajú ani na tých najmenších členov, s ktorými pracuje pani farárka. Aktívna je aj mládež a samozrejme aj starší spevokol. Nedeľná škola je, tu sa stretajú tie deti predkonfirmačné. Mládež sa podľa potrebe, keď sú tie stretnutie mládeže, tak sa vždy zoskupia, nacvičujú niečo. Aj to je jedna časť tej práci s mládežou, ktorá je potrebná. Spevokol je dospelých, dospelí majú ako spevokol, ktorý cvičí duchovné piesne, ktoré potom prezentuje pri rôznych príležitostiach, ktoré sú uskutočnené či u nás v Boľovskom zbore, alebo niekde, kde sa hosťuje. Spevokol má takých 20 členov, i keď sú ženy dominantné, sú tam potrebné mužské hlasy, chlapské, ale žiaľ Bohu, chlapiči, je to všeobecne tak, sa ťažko dávajú do spevu, či sa hambia, alebo nevedia o svojich schopnostiach dokonca, koľko môžu. Úpadok je počtu tých, ktorí navštevujú riadne služby, ktoré sa konajú každú nedeľu. Ale bez ohľadu na to ešte vždy sú tí, ktorí riadne sú v kostole, riadne sa zúčastňujú tých bohoslúžieb a pokúšajú sa na určitý spôsob predlžiť a zachovať to, čo im predkovia nechali.
I keď je Boľovský zbor jeden z menších, cirkevníci prihľadajú aj na výhľad kostola, úpravu okolia, ale aj na duchovný život. Organizujú stretnutia mládeže, rôzne návštevy, pracujú s tými najmenšími a tak si budujú duchovný život od základov, i keď odchod mladých ľudí do zahraničia ani v tejto dedine nemôžu zastaviť. Bratia a sestry, vážení diváci, zdravím vás v tomto jubilejnom roku 500. výročia od začiatku Veríme Božieho diela reformácie. V rukách držím pre nás kresťanov najvzácnejší poklad. Je to Svätá Biblia, kniha, ktorá je inšpirovaná Duchom Svätým a ktorá, keď sa číta s vierou a s pomocou toho istého Ducha Svätého, má čo povedať do našich životov. Dnes by sme začali taký cyklus, v ktorom budeme hovoriť o reformácii, o Martinovi Lutherovi a vlastne vyvrcholí to aj slávnostným zaznamenávaním tejto významnej udalosti v našich dejinách aj programom a evangelizáciou, ktorá by mala byť 26. októbra, teda vo štvrtok, vo večerných hodinách v sále Slovenského národného domu alebo divadelnej sále, ako ju dnes nazývajú. Budú aj iné aktivity, ale o tom si povieme neskoršie. Chcel by som vám najprv z Biblie prečítať jeden citát, ktorý, verím, tak zahrňuje základné posolstvo tohto reformačného hnutia. Je to v liste Efeským, 2. kapitole, 8. verši, kde čítame: Lebo milosťou ste spasení skrze vieru. A to nie sami zo seba. Je to dar Boží. Koniec citátu. Spasenie alebo navrátenie do náruče, do objatia nášho dobrého nebeského Otca sa deje z Jeho lásky a milosti. On nás sám pozýva ku sebe. Verím, že aj na takýto spôsob, keď počúvate toto Božie slovo, tak cítite to pozvanie Božie
do vašich životov, aj do môjho života. Aby sme si znova a znova uvedomili, že aj keď je Pán Boh spravodlivý, dokonale svätý, my ľudia, ktorí sme, ako sami vieme, nedokonali, ohraničení, v tomto padlom svete žijeme, predsa nás nezabúda na nás, predsa nás miluje, predsa nás chce vrátiť do svojho bezpečia, do svojej náruče, obrazne hovorené. Toto nezažil reformátor Martin Luther na začiatku svojho duchovného putovania. Práve naopak, snažil sa svojimi skutkami, ako to vtedy bolo učenie cirkvi, snažil sa svojimi silami prísť k Bohu. Vždy mal výčitky svedomia, nemal pokoj vo svojom srdci, nevedel nájsť mier s Bohom. A raz sa v jeho živote stala aj taká zvláštna udalosť, že bola veľká búrka, vetri lámali stromy a on chodil, prechádzal cez jednu horu a toľko sa zľakol, či už hromu, alebo blesku, alebo toho vetra, dažďa, že v tej svojej úzkosti a nepoznajúc ešte Božie slovo, sa začal modliť: Svätá Anna, pomôž mi, ak budem vyslobodený z tejto búrky, ak prežijem, až sa bál o svoj život, tak celý svoj život zasvetím Pánu Bohu. Neskôršie sám vyznal, že urobil chybu, že sa modlil svätému, ale predsa to jeho rozhodnutie, že by celý svoj život úprimne zasvetil službe Pánu Bohu, prinieslo veľmi, veľmi bohaté plody. Dnes by sme si povedali to základné. Čo sa vlastne udialo 31. októbra v roku 1517? Martin Luther, čítajúc Bibliu, Božie slovo, a porovnávajúc ho s praxou, ale i učením vtedajšej západnej alebo rímskej cirkvi, prišiel do uzáveru, že to, čo Biblia hovorí a to, čo cirkev učí a koná, jedno s druhým nie je v akorde, nie je v harmonii. O čo tu išlo? Cirkev potrebovala financie na dokončenie ohromného kostola, chrámu svätého Petra v Ríme. Taktiež hlavní najvyšší predstavitelia vtedajšej cirkvi na čele s pápežom sa miešali aj do politických všelijakých vecí, tak tiež potrebovali financie, potrebovali peniaze na boj proti Osmanom Turkom, ktorí napádali Európu, a vyhlásili tzv. Odpustky, keď vraj ľudia si za financie mohli kupovaním týchto indulgenciou alebo odpustkov získať odpustenie svojich hriechov. Také niečo Martin Luther v Biblii nenašiel. Uvedomil si aj na základe toho textu, ktorý sme si teraz prečítali, že sme spasení z milosti, že nám Boh z lásky dáva odpustenie našich hriechov a že to príjmame vierou. A to, keď sa staneme Pánom Bohom ospravedlnení, keď nám On odpustil tie naše viny, naše nedokonalosti, to nás transformuje mocou Ducha Svätého, aby sme robili dobro, aby sme sa snažili robiť dobré skutky. A nie cieľom, aby nás Boh prijal, ale pretože nás Boh prijal, konáme dobré skutky, aby sme potvrdili to, že Jemu patríme. Tak Luther pribil 95 téz na dvere kostola vo Wittenbergu. Bol to zámocký kostol. A pozval vlastne na verejnú diskusiu o tejto téme, alebo tzv. Dišputu, ako to vtedy nazývali. Keďže sa dopočul dokonca neskôršie aj sám pápež, čo sa udialo toho 31. októbra v roku 1517, tak už v roku 1520, keď vydal Luther svoje hlavné reformačné spisy, pápež napísal bulu, v ktorej Lutera preklíňa a vylučuje z rímskej cirkvi
a nariaduje, aby jeho spisy boli spálené. Teda Luther chcel sa iba rozprávať o veciach, ktoré považoval za dôležité o nich sa rozprávať, a dostal to, že bol vyhodený z cirkvi. Mysleli, že na takýto jednoduchý spôsob túto vec riešia. Ale Luther, ako človek, ktorý stal za svojím stanoviskom na základe aj Božieho slova, tú bulu, ten list verejne spálil a nezostalo nič iné, ako začať znova organizovať kresťanskú cirkev, už nie na základe všelijakých ľudských tradícií, ale len na základe Božieho slova, a to, čo je dobre aj z tej tradícii, ktorú v dejinách sme zdedili, tak to sa prijímalo jedine to, čo nemalo kontradikciu, teda čo nebolo proti Božiemu slovu. Na Pazovskej fare sa chystajú aj na jesenný bazár, takže v priebehu nasledovného týždňa ešte bude prebiehať zbierka odevu a obuvy. A my vás, vážení diváci, zdravíme do nasledovnej nedele. Dovidenia.